Takže čaute ľudia, v dnešnom videjku vás tu vítam a budeme hrať Wallhop OB, takže zanechajte like a odber a poďme na tom. No toto je moje prvé videjko na tomto kanáli, tak dúfam, že si ho užijete a toto je len tak videjko na úvod, tak dúfam, že zanechajte odber a budete moji členovia. A dosť tak, čo mi tu nejde? Ja som hral doteraz Minecraft, ale prestal ma to baviť, tak som išiel hrať Roblox. Tak som tu skúsil, že to budem natáčať, tak dajte mi šancu. A dúfam, že to pôjde. Dneska som to hral tak pred hodinou. A už som sa veľa naučil. Také ľahké. Som si rovno kúpil voľaký za 50 robuxov. Som si kúpil voľaký skin. Sranda. Dúfam, že sa aj vám bude ľúbiť a tak môžem s vami natočiť aké videjka, keď budete chcieť. A tak to je všetko. Aha. Tu mizne. Hej. Hej. Tak. Sranda. No super, úplne zle som skočil. Čo mám spraviť? Tak. To by som... No, nedám. Ale sranda je, aké ľahké sú tie obskoky a teda po tých stenách a všetci hovoria, že to je ťažké. A vôbec není. No nič. A napíšte úplne, že nápady na videa a ja si to zahrám. No, čo furt pána. S tým nemám absolútne že problém. A dúfam, že ma nevyhrotíte a poviem tak na úvod videjko. Som tu nový. Tak. Strašne by som chcel mať tých 100 odoberateľov, lebo za 100 odoberateľov budem môcť streamovať a akože s vami by sa mi dobre streamovalo. No nič. No. No, idem na to. Tak. No super. Wow. Skúsiť z druhej strany. Žltá. No. Dobre. Approved. A môžem natočiť aké challenge, keď budete chcieť, aké speedruny, takéto veci ma bavia. Sa to hralo v Minecrafte, ale Minecraft ma už prestal baviť, ako som hovoril pred chvíľou. Takže som mohol tie speedruny v akých hrách vyskúšať tu. Zase nedostanem, budem musieť kúpiť asi skip stage. A nechcem takto hneď na začiatku v prvom videu tak utrácať, alebo všetko možno. Možno. No, čo to skoro bol? Ľudia budem musieť kúpiť skip stage, lebo sa nedá. Som sa kúpiť skip stage. One skip. Ďalší. No zás som padol, super. Zás som padol, super.
Čo vyhodilo hore. Dobre. No tak toto neviem ako dám. Toto by mohlo byť ľahké. No nič, tak to dám. Dobre ľudia, tak toto bude koniec dnešného videjka, toto bolo len také na úvod, spoznávačka. Prosím, veľmi by som bol rád, keď ste dali ten odber na tento kanál. Strašne by som chcel 100 odoberateľov a like na toto videjko, veľmi by ste mi s tým pomohli. A napíšte teda do komentárov volačo o mne, no, kľudne vás hejtite úplne čo najviac, nech sa polepším, nech úplne sa zlepším. A čus ľudia!